O rastúcich cenách elektriny ste už určite počuli, keďže sú toho plné noviny. Naposledy jej cena presiahla 1000 eur za megawatt hodinu, čo je niekoľko násobok ceny spred roka. V tomto videu si odpovieme na niekoľko otázok, ktoré vás v súvislosti s cenou elektriny určite napadnú. Prečo sú ceny tak vysoké? Ako vlastne cena vzniká? A prečo je trhová cena elektriny u nás rovnaká ako napríklad v Nemecku či Francúzsku? Mimochodom, elektrine som sa už venoval, ale skôr z pohľadu domácnosti na Slovensku. Toto video nájdete na mojom YouTube kanáli. V tomto videu sa na elektrinu pozriem viac zoširoka. Odporúčam vám v tomto videu nepreskakovať, aby ste tému pochopili komplexnejšie. No a keď sa vám moje video bude páčiť, tak ma nezabudnite podporiť. Môžete mi napríklad kúpiť kávu. Elektrina je komodita tak ako uhlie, plyn, zlato alebo hociaký iný artikel, ktorý sa na komoditných trhoch obchoduje, aj keď je trošku špeciálna. Keď sa nad elektrinou trochu zamyslíte, tak niekoľko odlišností vám určite napadne. Elektrina sa zatiaľ nedá efektívne skladovať tak, aby to dávalo ekonomický zmysel. Z toho dôvodu musí byť v každej sekunde v prenosovej sústave vyrovnaný dopyt po elektrine a ponuka elektriny, aby pri prebytku elektriny nevznikalo prepätie a teda nepoškodzovala sa prenosová sústava alebo naopak blackouty, kedy budete doma svietiť sviečkami. Problémom teda je, ako to vyriešiť, keďže dopyt po elektrine vám závisí od časti dňa. Ráno a večer spotrebujete doma viac ako cez deň, keď ste v práci. Rovnako spotreba závisí od počasia, ročného obdobia a iných faktorov. Keď chcete odhadnúť aspoň približný vývoj, tak musíte mať múdre softvery a modely, ktoré vám to čo najpresnejšie odhadnú na týždeň, mesiac či rok dopredu. Napriek tomu budete mať stále odchýlku od predpokladanej spotreby a preto ju musíte v krátkom čase vyrovnávať. Tu už sa dostávame k tomu, ako trh funguje. V Európe sa začalo s liberalizáciou trhu s elektrinou v 90. rokoch, kedy sa umožnil vstup novým hráčom na trh s elektrinou a postupne sa trhy medzi jednotlivými štátmi prepojovali. Napriek tomu je z ekonomických dôvodov výroba elektriny stále aspoň čiastočne monopolizovaná. Napríklad na Slovensku máte výrobcov, no a potom infraštruktúru, kde o prenos elektriny s napätím 220 až 400 kV sa stará štátny SEPS, ktorý má monopol. No a o prenos napätím 110 kV sa zase starajú tri distribučné spoločnosti. Potom máte dodávateľov, ktorí uzatvárajú zmluvy s domácnosťami a firmami. No a dodávatelia prirodzene nakupujú cenu od výrobcov. Ako teda tento špecifický trh funguje? Určite ste počuli, že sa elektrina obchoduje na burzách. Ono to je čiastočná pravda. Podľa štatistík sa približne 2/3 dodávok elektriny dohodne mimo burzu. Hovorí sa tomu aj over the counter, OTC. Prakticky to znamená, že sa stretne veľký výrobca a veľký dodávateľ. A jeden druhému povie, akú má predstavu o spotrebe napríklad na budúci rok. A na základe toho sa potom dohodnú na cene. Zvyšná 1/3 sa obchoduje na spomínaných burzách. No a práve burzy a kontrakty, ktoré sa na nich obchodujú, sú celkom špecifické. Prvé, čo je potrebné si všimnúť na tejto schéme, je momentálny čas dodania elektriny. Od nej sa potom odvíjajú na základe časového predstihu jednotlivé kontrakty. Prirodzene, tu si dovolím trochu zjednodušovať, keďže záleží od burzy, na ktorej sa obchoduje a od jej likvidity, a teda aj od produktov, ktoré sa na nej obchodujú. Viac sa toho obchoduje na nemeckej burze EEX ako na českej PXE, kde obchoduje aj Slovensko, aj keď česká PXE je v podstate satelitom nemeckej burzy. Forward a futures sú bežné kontrakty derivátového trhu. V podstate sa jedná o dodávku elektriny v budúcom čase za vopred dohodnutú cenu, pričom dohoda sa udeje práve teraz. Napríklad dodanie megawatt hodiny za 400 eur v rovnakom čase o rok. Forward a futures sú veľmi podobné. Rozdiel je, že forward je o dohode dvoch strán mimo burzu, ako som spomínal, teda je to OTC kontrakt. Futures sa ďalej obchodujú na burze. No a tieto kontrakty sa štandardne využívajú na tzv. Hedging, teda zaistenie. Skrátka kupujúci a predávajúci si chcú zaistiť cenu aj v prípade, keď pôjde trh iným smerom, ako predpokladajú. A chcú si tým znížiť prípadnú stratu. Bližšie k času dodania je Day Ahead Market a Intraday Market, teda obchody s dodaním o 24 hodín alebo obchody ešte v ten deň, s dodaním kľudne aj o 15 minút. Tieto dve kategórie sú údajne najviac obchodované na burzách, kde sa elektrina obchoduje a práve prostredníctvom nich sa vyrovnáva odchýlka spotrebe, kedy je potrebné menšie či väčšie množstvo elektriny.
Dôvod je celkom jednoduchý. Nikto presne nevie, aká bude spotreba napríklad zajtra o 12. Existuje len odhad. Samozrejme, v každom štáte je tzv. TSO, Transmission System Operator, ktorý sa stará celkovo o stabilitu prenosovej sústavy. A jeho úlohou je okrem iného vyrovnávať zvýšenú spotrebu zapnutím výroby elektriny. Na Slovensku je operátorom SEPS, v Česku ČEPS. Okrem toho, na Slovensku ešte pôsobí OKTE, ktorý je dcérou SEPSu a stará sa o zúčtovanie odchýlok na trhu, keďže medzi zazmluvneným odberom a realitou je vždy mierny rozdiel a navyše zbiera dáta, ktoré následne poskytuje ďalej. No a tu už sa dostávame k súčasnosti a veľmi vysokým cenám elektriny. Ako som spomínal v úvode, cena elektriny už presiahla na burzách 1000 eur za megawatt hodinu. Či už na spotovom trhu, ale aj na trhu neskorších dodávok, napríklad v budúcom roku. V súčasnosti, podľa analytikov, je futures alebo forwardový trh mierne mŕtvy a väčšina obchoduje na spote, keďže je na trhu príliš vysoká nervozita v súvislosti s budúcim vývojom. A ako je teda cena elektriny tvorená a prečo je taká vysoká? Asi viete, že máme rôzne zdroje, z ktorých vyrábame elektrinu. Na Slovensku je drvivá časť elektriny vyrobená z jadra, potom z vodných elektrární a v menšej miere zo slnečných elektrární a z elektrární vyrábajúcich z uhlia a plynu. Každá krajina v Európe má rôznu skladbu zdrojov. V Poľsku sa stále veľká časť elektriny vyrába z uhlia. V Nemecku rovnako, a to z uhlia a z plynu. Na severe sa zase vyrába hlavne z obnoviteľných zdrojov. Každá táto elektráreň vie vyrobiť elektrinu za inú cenu. A prirodzene, každá má rôznu štruktúru nákladov a rôzne vie reagovať na potrebu náhleho zvýšenia výroby. Napríklad, atomovú elektráreň je náročné postaviť. Sú tam extrémne vysoké fixné náklady a regulácie, ktoré musíte splniť. Avšak variabilné náklady sú pomerne nízke. Keď už raz naštartujete, tak vyrába konštantne a relatívne lacno. Problémom je, že neviete ju rýchlo vypínať a zapínať. Pri veterných a solárnych elektrárniach je problémom zase nestálosť dodávky elektriny. Keď nefúka, tak elektrina sa nevyrába. Keď slnko nesvieti, tak rovnako. Vodné elektrárne sú zase stálejší zdroj, ale rovnako sú závislé od počasia. Pri uholných elektrárniach a elektrárniach, ktoré vyrábajú z plynu, existuje jedna zásadná výhoda. Viete ich v prípade potreby veľmi rýchlo zapnúť a vedia rýchlo dodávať elektrinu do systému, keď ju potrebujete. Problémom je, že majú vysoké variabilné náklady. A ako sa teda tvorí cena elektriny na trhoch? Cena elektriny sa tvorí cez tzv. Merit order. Zjednodušene, keď napríklad trh potrebuje 1000 MWh elektriny, tak jednotliví výrobcovia sa zoradia podľa ceny, za ktorú dokážu vyrobiť 1 MWh. Od najlacnejšieho po najdrahšieho. Konečná cena elektriny je určovaná podľa posledného, ktorý uspokojí dopyt po elektrine. Logika je jednoduchá. Elektrárne sú motivované vyrábať za čo najnižšiu cenu elektriny, aby sa dokázali dostať do tohto rebríčka, aby elektrinu odberatelia od nich kúpili. Keby bola cena príliš nízka a výrobcovia nedokážu zarábať, tak to môže spôsobiť ich zavretie, čo cenu zase kvôli nižšej ponuke zvýši. Keby bola príliš vysoká, tak to motivuje investovať viac do vlastnejšej výroby elektriny, aby si dokázali viac zarobiť. Skrátka, jednoduchá trhová logika. Kľúčová je samozrejme skladba nákladov jednotlivých výrobcov. Ako som spomínal, jadrové elektrárne majú síce nízke variabilné náklady, avšak veľmi vysoké fixné náklady. Celkovo ale dokážu ponúknuť relatívne lacnú elektrinu. Rovnako sú na tom tak obnoviteľné zdroje, avšak rovnako majú vysoké fixné náklady a navyše sú často ešte dotované. Uholné elektrárne a tie, čo vyrábajú z plynu, majú vysoké variabilné náklady na suroviny, pričom uholné elektrárne sú 3-krát emisne náročnejšie ako plynové elektrárne. No a emisné povolenky, ktoré majú motivovať výrobcov s vysokými emisiami emisie znižovať, sú posledné mesiace utrhnuté z reťaze. Avšak téma emisných povoleniek by bola na jedno samostatné video. Výhodou posledných dvoch spomínaných typov elektrární je, že ich viete v prípade potreby veľmi rýchlo zapnúť. Avšak nevýhodou je, že sú celkom drahé. A to je aj dôvodom, prečo je dnes cena elektriny tak vysoká. Okrem emisných povoleniek je za tým aj invázia Ruska na Ukrajine. Cena tony uhlia sa zvýšila o viac ako dvojnásobok. Cena plynu je oproti začiatku roka trojnásobná a otázne je, čo sa bude diať ďalej, keďže Rusko dodáva do Európy o 2/3 menej plynu ako štandardne. A objavili sa správy, že zvyšný plyn spaľuje pri hraniciach s Fínskom. Prirodzene, za tak vysokou cenou môže byť aj špekulácia na samotných burzách,
Avšak keď sa pozrieme na dlhodobé kontrakty, tak kontrakt na elektrinu s dodávkou o rok sa momentálne obchoduje za rovnakú cenu ako spot a s dodávkou v roku 2024 za približne polovicu. Ďalšou logickou otázkou je, že prečo máme spotové ceny elektriny rovnaké ako napríklad Nemci, keď v zásade si svoju spotrebu vieme pokryť z vlastných zdrojov. No, pretože tieto trhy sú previazané a jednotlivé prenosové sústavy sa v posledných rokoch integrovali spolu s burzami. Cez Slovensko napríklad tečie elektrina na deficitný Balkán, pričom napojenie máme na všetky okolité štáty. Rozdielna je len kapacita, ktorú dokážu stĺpy a káble uniesť. Zároveň za tým bude spomínané stanovovanie ceny, kedy rozhoduje posledný článok v reťazi, ktorý uspokojuje poslednú megawatt hodinu dopytu. Prirodzene pri previazaných trhoch rozhoduje aj situácia u susedov, no a Nemecko je najväčšou ekonomikou Európy. Nemecko v súčasnosti boje so zníženými dodávkami plynu a navyše sa v minulosti rozhodlo odstavovať jadrové elektrárne, čo je jedným z dôvodov, prečo teraz páli najmä uhlie a plyn. Aj keď najhorší energetický mix z pohľadu emisií má Poľsko, ktoré stále vyrába hlavne z uhlia. Okrem toho, problémy nastali aj vo Francúzsku, kde hlavný zdroj elektriny, jadrové elektrárne, trpia odstávkami kvôli oprave potrubí. Navyše, so zvyšujúcim sa podielom obnoviteľných zdrojov je prenosová sústava vystavovaná väčšej volatilite, keďže v prípade bezvetria a zamračeného počasia sa musí potrebná elektrina kompenzovať z ostatných zdrojov. Predtým, než budete volať po väčšom nacionalizme v rámci výroby elektriny, si treba spomenúť, že väčší trh prirodzene znižuje cenu elektriny, keďže niekde by sa vyrábala extrémne draho a nikdy by nepokryla spotrebu, a zase inde by bola lacná. Prepojenými trhmi sa tento efekt rozklada a zvyšuje sa konkurencia. Suma sumárum, spojili sa nepredvídateľné externé šoky v podobe počasia alebo vojny so zlými politickými rozhodnutiami, ako bolo odstavenie jadra v Nemecku. No a celkovo tento mix vyústil do stresov na komoditnom trhu. Čo bude o rok či dva, je teraz veľmi ťažké predpokladať. Cena elektriny samozrejme má strop, keďže najväčšími odberateľmi sú priemyselné podniky a celkovo firmy. Niektoré podniky sa prirodzene kvôli vysokým cenám zastavia a prestanú vyrábať, čím znížia dopyt po elektrine, čo by malo tlačiť cenu nadol. Príkladom takéhoto podniku je napríklad Slovalko. Niektoré vlády chcú regulovať ceny elektriny, čo na jednej strane pomôže obyvateľstvu, avšak samozrejme má to aj nepriamy negatívny dopad. Firmy v podstate prídu o zisky, ktoré by mohli ďalej investovať do výroby elektriny a zefektívňovať ju. Čiže v preklade sa jedná o ušlý zisk. Keďže domácnosti tvoria len menšiu časť potreby elektriny, tak v zásade môže vláda po dohode s konkrétnym výrobcom regulovať aspoň čiastočne cenu elektriny. Tým by sa nemali ohroziť dodávky a nemali by hroziť blackouty, ako niektorí strašia. Podobne by sa mala zastropovať cena elektriny aj na Slovensku, kde sa štát dohodol so slovenskými elektrárňami na zmrazení cien na najbližšie 2 roky, pri spotrebe do 4 MWh ročne. Pre predstavu, priemerná domácnosť spotrebuje 2,2 MWh ročne. Otázne je, ako to dopadne, keďže celý proces sa natiahol a ešte zmluvu neodobrila Európska únia. Neregulované subjekty ako firmy to budú mať oveľa ťažšie, keďže tie nakupujú za trhové ceny. Čo sa bude diať, uvidíme. A nezabudnite, keď sa vám video páčilo, dajte mu like a tomuto kanálu odber, aby ste žiadne ďalšie video nezmeškali. No a keď ma chcete podporiť, tak môžete na Patreone alebo mi môžete kúpiť kávu.